Vítajte. Dnes nás čaká mocná téma a to je, ako si nastaviť e-shop. Možno ste v minulosti absolvovali čas a pozreli ste video, ako založiť e-shop. My budeme v tom e-shope pokračovať a prejdeme si všetky kľúčové nastavenia, ktoré môžete použiť priamo vo WordPress v WooCommerce. Takže bude to ultimátny návod, ako si dneska nastaviť e-shop. To znamená, prejdeme si všetky kľúčové nastavenia pre e-shop v WordPresse WooCommerce. A to opäť bez programovania. Ukážeme si a prejdeme si konfiguráciu produktov. Všeobecné nastavenia. Prejdem nastavenie platieb a zároveň, ako je to s platobnými bránami. Či už na Slovensku, v Čechách, v Maďarsku, prípadne celosvetovo, to znamená medzinárodne, globálne. Ak chcete príjmať platby, napríklad z rôznych častí sveta, ako je to Amerika, Veľká Británia a tak ďalej. Dokončíme a pozrieme sa ešte raz na konfiguráciu daní z pohľadu toho, či ste placa alebo nie ste placa DPH, prípadne ste voliteľný placa. Pozrieme sa na všetky tieto aspekty. Ukážem vám pluginy, ktoré používame na fakturáciu, v našom prípade rovno prezenčujem to je Super faktúra, odporúčam všetkými desiatimi, ale možné riešiť aj pohodu, Maniestri, cross, tie tým možnosti je viac. A teda ukážem vám nie len, ako si to nakonfigurujeme, ale ukážke z našej kuchyne, ako je to presne na našom webe Vita. Takže nebudem vás napínať a začneme rovno tzv. všeobecnými nastaveniami pre WooCommerce. Takže máme rozbehnutý na lokal VP svoj vlastný prvý e-shop. Je úplne jedno, či predávate trička, uhlie, kurzy alebo napríklad nejaké výživové doplnky. Podstata je tá, že skutočne máte možnosť si vždy nastaviť podobné veci v prípade rôznych e-shopov. Samozrejme treba potom rozlišovať podľa typu produktu, o aké nastavenie ide. Takže máme rozbehnutý náš prvý e-shop a my sme v časti WooCommerce domov. To znamená, prešli sme si tieto položky naposledy. Áno, akorát tu není Get Pay with WooCommerce, WooPayments za predpokladu, že sme nepoužili jeho plugin. Ak vás mimochodom tieto kroky nevajú, tu na, klikneme na takéto malé tri bodky hamburger menu a dáte skryť zoznam nastavení a už vás nebude táto položka otravovať. V najnovších verziách WordPressu a WooCommerce je v ľavom hornom rohu položka, že domov, home a tu je, že live. To znamená, máte možnosť na losnutie prsta nastaviť, či chcete, aby ten web bol viditeľný pre všetkých ľudí alebo zatiaľ len v takom prevádzkom režime, že pripravuje sa. Ak si kliknete tu na, na tri bodečky a dáte Manage site visibility, to znamená riadenie viditeľnosti stránky, tak máte možnosť prejsť z Live na Comic Soon. Comic Soon znamená, že čoskoro bude web pripravený. To znamená, ak si nastavíte coming soon a reálne potom prejdete do produkcie, to znamená, už máte zakúpenú doménu, niekde web hosting, tak máte možnosť povedať, že ten web sa ešte len pripravuje. To znamená, toto, čo tu vidíte, bude dostupné pre iných používateľov okrem vás. Zároveň, keď chcete zatiaľ nejakému programátorovi, agentúre alebo nejakému VIP zákazníkovi sprostredkovať nejaký prístup, alebo chcete ukázať tzv. MVP, minimum viable product, to znamená nejaký ukážku minimálnu e-shopu, je možné tu na zaškrtnutím share your site with private zaslať tento odkaz, kde bude takéto idečko, ktoré umožní potom zobrazovať ten e-shop len ľuďom s týmto odkazom. Takže toto je výborné riešenie za predpokladu, že ešte nechcete, aby bol web vonku. Niekedy sa ľudia pýtajú, že prečo by som ešte nechcel, aby ten web bol vonku. Tých dôvodov je viacej. Napríklad indexovanie vášho webu. Indexovanie spočíva v tom, že Google má svoje crawlery, to znamená tzv. spiderov pavúky, programy, ktoré sa snažia prehľadávať váš web a indexovať za určitých okolností. A ja by som chcel zatiaľ, aby to bola testovacia verzia, ktorá ešte len príde, aby sa nezaindexovali niektoré časti. A sú rôzne spôsoby, ako to riešiť a jeden z nich je využitie tejto funkcii. Zároveň je tu Restrict to Store Page Only. To znamená, bude skutočne tam informácia o tom, že coming soon, to znamená, čo skoro prichádza. Ak vám nevyhovuje potom, ako vyzerá tá web stránka, tu na včasti editor si ju viete samozrejme zmeniť. Takže v editore si potom zmeníte tú stránku, že už prichádza e-shop. Takže toto je v podstate už priamo konfigurátor tej stránky, že čo skoro tam tá stránka bude, hej, že coming soon. Dobre, a môžeme ísť preč, tu na cestri bodky, keď kliknete, máte možnosť si potom upraviť všetky jednotlivé parametre od vizuálneho editora, ak viete programovať, je tu aj editor kódu, to znamená, tu na už vidíte zdrojové kódy. V poriadku. Takže toto by sme mali, takže tu sú tzv. šablóny, ktoré sa potom dajú použiť, takže môžeme odtiaľto odísť, poďme na späť. Tak, tu som klikol na ako keby späť, ale to je akože vrátiť sa. Takže ešte raz klikám na WooCommerce, prípadne rovno domov. A to, čo sa udialo je, že poprvé klikol som na tri bodky, dal som Manage Site Visibility a v podstate sa mi objavilo, Prvý tab, to znamená prvá sekcia nastavení, kde máte možnosť nastaviť coming soon, to znamená čo skoro prichádza, alebo web ide už do živej prevádzky. To znamená viditeľný pre každého. Takže toto je čas site visibility, ktorá je v nových verziách WooCommerce WordPress a máte možnosť si teda nastaviť buď živú prevádzku, alebo čo skoro prichádza a upraviť si napríklad len cez tento unikátny odkaz, link, aby mali prístup títo vaši ľudia, ktorí sú na to poverení alebo majú k tomu možnosť za oprávnenia. Možno pre zaujímavosť, keď sa pozrieme na potom príslušnú verziu WordPressu a rovnako aj toho WooCommerce, v tejto časti, keď si kliknete tu na položku, že stav, môžeme tam na chvíľu ísť do toho stavu, vždy je dobré sa pozrieť, aby ste rozlišovali, že WordPress má nejakú verziu, ale aj WooCommerce má nejakú verziu. To znamená, každý modul, každý plugin má nejaké verziovanie alebo keď ste verzovanie a keď sa pozrieme, toto je verzia WooCommerce 9.14 áno, a verzia WordPressu je 6.6.1 toto sú tie najnovšie verzie, ktoré sú k dispozícii keď sa pozrieme na náš web Vita.sk tak, všimnite si my tu ten tab visibility, viditeľnosť ani nemáme, lebo máme o niečo staršiu verziu. Každopádne, keď sa pozrieme do časti stav, tu si vždy môžete skontrolovať, akú verziu WooCommerce a WordPress máte. Dá sa to aj v nastaveniach, ale víte, my máme 6.7.0 a máme verziu 6.0.1. Tuto bude vždy upozorne, existuje vyššia verzia, čiže použijeme tiež 6, ale nie 6.6. Čiže keď si to porovnáme, tak zistíme, že WordPress verzia tu na 6.6.1, my máme 6.0.1, a tu je teda verzia 9.14. Áno a my použijeme verziu 6.7. Ale toto je úplne fakt, skutočne tá najnovšia verzia, ktorú máme. Takže tu si môžete vždycky overovať tie príslušné verzie. Kliknem naspäť na položku nastavenia, poďme tam. A teda v podstate sme začali, ak sa hovorí skoro od konca, zo so Site Visibility, ktorá je ešte raz dostupná v tých novších verziách. Takže ani my ju tam momentálne nemáme, ak sa pozriete, žiadny site visibility tam nie je. Čím je vždy vhodné začať, sú tzv. všeobecné general základné nastavenia. Toto je hlavne dôležité aj z pohľadu dôveryhodnosti autencity autenticity toho daného webu a podniku. To znamená, dajme režim celé obrazovky, nech čo najlepšie vidíme, čo sem vždycky adresa, prípadne dvojriadková adresa, my silíme na Tomášikovej ulici, budova a komplex Kolosa, to by sme tam mohli doplniť. Pre upresnenie, každopádne dôležité je aj mesto krajina PSČ. To znamená, toto je veľmi vhodné vyplniť, aby to nebol nejaký known e-shop, za ktorým neviem, aká je adresa, ani neviem, aké sú osoby. Skvelá tých e-shopov je presne takých, že netušíte, čo to je za e-shop, kto ho spravuje, kde si, no proste nič. Takže keď chcete robiť solidný biznis, nejako trvalo udržateľný, dlhodobo udržateľný, tak jednoznačne treba adresu obchodu. A áno, aj keď ide o digitálne produkty, je to veľmi vhodné. Takže toto je určite vhodné si vyplniť a áno, dajte si určite povoliť danie. To by tam malo byť automaticky. Ak niektorí z biznisov majú nastavený nejaký marketing, že žiadne zlavy, že najlepšia zlava je žiadna, mohol by som rovno zrušiť, pou, povoliť používanie zľavových kódov. Sú také extrémne prípady e-shopov, ktorí jednoducho nemajú žiadne zlavy, lebo vytvárajú nejaké veci na mieru, šijú nejaké veci na mieru alebo poskytujú nejaké špecifické typy služieb. Ale veľa e-shopov práve zlavové kódy používa, preto WooCommerce to má predvoľne zaškrtnuté. Zároveň je tu jeden dôležitý checkbox, prepínač, kedy vidíte, že môžete vypočítať zľavy s kuponou postupne. To znamená, niektoré firmy to majú tak, že nie, nekombinujú sa zľavy, neexistuje jedna zľava a hotovo. Samozrejme, zákazníci to vždy budú skúšať, aj zľavové kódy, takže to, tento prepínač umožňuje kombinovať zľavy. Ak nechcete kombinovať zľavy, vidíte, zámerne je to nezaškrtnuté, takže táto spodná časť mi poprvé povoluje a umožňuje používanie zľavových kódov, potom mimochodom zľavové kódy sa potom používajú, tu nám máme opäť na tom, to znamená, máme tu WooCommerce, tu sú produkty a tejto časti marketing, tu sú potom zľavové kódy, takže tu na sa tie zľavové kódy nahádzujú, môžeme si to potom v praxi ukázať. A keď chcete kombinovať zľavy, ešte raz viete zaškrtnúť túto príslušnú položku výpočet zľavy s kupónou. Dobre, ponechali sme si mimochodom lokáciu, krajina, región, obchodu, dajú sa nastaviť aj geolokácie, to sú také tie oprávnenia, že príde nejaký používateľ a pozerá sa, že kde som napríklad v prehľadači na akom mieste. To znamená, keby ste mali nejaký globálny e-shop, ktorý má pobočky, ja neviem, na Slovensku, v Čechách, v Polsku, dajú sa použiť tieto geolokácie. Keď ste klasický e-shop, nechajte si tam krajina, región, Pôvodu. Ak chcete obmedziť predaj do určitých krajín, že vás hnevá, že máte nejaké fiktívne objednávky z niektorých častí krajín, tak nielen, že môžem nechať tu predáv do všetkých krajín, ale viem poprvé, predáv do všetkých krajín okrem a viete vylúčiť. Čiže niektoré časti balkánskej krajiny bývajú trošička problematické kvôli vrátkame Bulharsko, Rumunsko a tak ďalej alebo jednoducho máte nejaké krajiny, s ktorými máte veľa problémov aj s distribúciou, aj so zákazníckou podporou, tak viete urobiť okrem a vyfiltrovať to. Alebo okrem blacklistu, toto je tzv. blacklist, viete urobiť whitelist. To znamená predávať do špecifických krajín a poviete Slovensko, Česko, Polsko, Maďarsko, Rakúsko a čau napríklad. Alebo ja neviem, Francúzsko, Nemecko, povedzme Veľká Británia, krajiny Beneluxu a hotovo. Je to samozrejme na vás. Takže tu, keby ste si klikli, predáva do špecických krajín. Tu na už začnete písať jednotlivé krajiny, je tu krásny rozbalovací zoznam, vidíte, nie je problém. Alebo nevybrať žiadny. To isté, predáva všetkých krajín okrem a tu si vyberem krajiny, do ktorých nechcem predávať. Takže opäť veľmi nuché nastavenie. Pokiaľ to nejako nekomplikujete, predvoľ nastavenie predáva do všetkých krajín. V spodnej časti nastavenie meny, toto je veľmi dôležité, ak ste krajina, respektíve biznis, ktorý funguje naprieč krajinami a rozmýšľate nad tým, že v akej teda mene to bude, lebo okrem európskeho priestoru Európskej únie fungujete aj na iných trhoch ako v Amerike, tak základ je, že gro vášho biznisu tvorí ktorý trh. Americký, európsky, alebo ja neviem, platia vám dirhamoch, jenoch, alebo v nejakých iných, v nejakej inej mene, Takže keď ste slovenská firma, je to jasné euro. Ale možno budete chcieť mať český e-shop, takže tu na, keby som začal písať, všimnite sa, písal som čo E na schvál, ale keď tam dáme napríklad, že uh, kuny, áno, alebo si napríklad napíšeme, že čech, akože česká koruna, tak tu už máme české koruny, aby to bolo jasné. Takže skutočne napríklad aj pre ten český trh býva o mnoho zmysluplnejšie mať to potom nastavené samostatne pre české koruny, ale opäť alebo s možnosťou prepnutia sa. Takže vždycky rozmýšľajte tak, že áno, keď ste mali lokálny ešob na Slovensku, není čo riešiť euro. Ak riešite ešte okolité krajiny, euro. Ak by som mal globálny trh Ameriku, tak jasné, že tu na keď si dáte USD, tak tu máte americký dolár. Fajn. Ďalšia vec je, že existujú rôzne nuancy, kultúrne preformátovanie meny. To znamená, v prípade Slovenska je bežné, že napíšte 50 eur a to euro je vpravo s medzerou. Ale v bežne v niektorých krajinách v Amerike máte napríklad, že uh, vľavo je dolár USD a potom ide číslo. Takže keby ste to chceli upraviť, je tu možnosť nastaviť tú menu vľavo aj vpravo, či už s medzerou alebo bez. Takže áno, aj takéto možnosti sú tu. Ďalšia vec, na ktorú sa dávate extrémne pozor, že v Strednej Európe sa používa ako oddelovač desatinných miest desatina čiarka. Ale to je Stredná Európa. Skoro všade inde po svete sa používa desatina bodka, takže toto sú opäť nuansy, ktoré tým zákazníkom prezradzajú, že ale vy asi neste americký e shop že nie? Alebo nejaký britský. Takže pozor, oddelovač desatinných miest sa dala čiarka, pretože vidia, že sme na Slovensku podľa pôvodného nastavenia e-shopu. Tu na si môžete zmeniť na čiarku opäť, koľko desatinných miest štandardne sú tu na dve. A potom je tu tzv. delimiter alebo oddelovač tisícov, všimnite si, nie je tu momentálne žiadna stanať medzera podľa toho, aké mi vyhovuje formátovanie na mojom webe. Mimochodom, pri každých z týchto nastavení je pán otáznik, to je tzv. tooltip, toto je tooltip, takýto čierna obrazovečka alebo v odzovkách správa, ktorá mi hovorí o tom, že na čo je daný atribút nastavenie. Či vidíte mena, áno, podľa toho to vidíte v katalógu, na webe a rovnako aj pre platomné brány, rovnako spomínaná pozícia, kde to bude tá mena oddelovač, keď chcete napríklad zvýrazňovať. Inak, keď máte e-shop, kde sú jednotkové ceny typu 1, 2 alebo desiatky eur, tak oddelovač tisícov asi nemá zmysel, ale keď predávate nenutelnosti nejaká realitka alebo sprostkovať nejaké drahé služby, možno robíte aj ťažbu ropy alebo nejaký energopriemysel, tak áno, tak tam má zmysel pracovať s oddelovačmi tisícov, určite áno. Fajn. Takže prešli sme si túto úvodnú obrazovku, ani to nebolo, to sú všeobecné. A poďme sa pozrieť, kľudne vám ukážem, že ako to vyzerá u nás. Čiže takto to vyzerá u nás na webe, takže vidíte Tomášikova, predavských krajín, povolujeme aj zľavové kódy, dane výpočet euro, opäť vpravo s medzerou. A jeden protip. Vy si môžete pomocou rôznych pluginov integrovať ďalšie vlastnosti do priamo do tohto nášho WooCommerce. My konkrétne použijeme Kybernaut, ičo dič, HDPH nastavenia. To znamená, snažíme sa troška hýčkať tých zákazníkov, aby nemuseli si vyplňovať potom svoje profily manuálne, to znamená identifikačné číslo obchodu, daňové identifikačné číslo, alebo HDPH, DPH, tzv. VAT ID. Toto je výborný, mocný plugin na to, ak chcete automaticky doplňať informácie o firmách. Priamo do profilu toho zákazníka. To, na čo sa teda pozeráme, je plugin Kybernaut čo Dič. Pozdravujeme Karolinu Vyskočilovú z Čech, ktorá vytvorila tento plugin. Je to jeden z najobľúbenejších pluginov, či už na Slovensku, v Čechách, lebo umožňuje automatické doplňanie napríklad na základe názvu Iča alebo akéhokoľvek takéhoto údajú, doplniť všetky ostatné informácie o firme. My ho máme takisto integrovaný na našom webe, takže môžeme sa aj na to pozrieť. Takže sme priamo v pluginoch WordPressu, takže tu si viete rovno stian, vidíte 3000 plus aktívnych inštalácií aj pre verziu 4.6, aj všetky novšie, testované na tej úplne najnovšej verzii priamo uh, WordPressu, takže toto je ono. Takže toto je výborný plugin. Mali sme s ním aj nejaké problémy, napríklad keď ten český systém ARES, ktorý v podstate funguje na tom principálskeho doplňanie, tak niekedy zlyhal, alebo zlyháva, ale teda z dlhodobého hľadiska, ak máte veľa objednávok, chcete zjednúšovať pre zákazníkov celý ten fakturačný proces, proces vystavenia, objednávky, faktúr, rovnako chcete zlepšovať používateľský zážitok a skúsenosť, tak je to Fajn. Potom ešte existuje Slovensko Digital. Tak oni majú takisto niekoľko takisto rozhraní a produktov, ktoré takisto na Slovensku umožňujú tzv. autoform, doplnenie fakturačných údajov. Takže bratia Češi majú Kybernaut i čo dič a na Slovensku ešte máme, Slovensko Digital má autoform. Takže to je ukážka, že keby sme sem dali, ja neviem, že IT Academy, našu firmu, Vidíte, že tu už ho našlo, SRO, vidíte, všetko krásne to bolo. Takže takto to krásne bude fungovať. Alebo dáme, že Vita Akadémy, vidíte, hop, a rovno sa potom doplňa všetky tieto údaje, ktoré sú tu. Takže toto je bomba, takže keď viete programovať, určite si ho integrujte. O, opäť, platí, že ak neviete aj programovať, tak určite stojí za to potom si objednať služby nejakej agentúry, nejakého programátora, nejaké, firmy developerskej, aby vám to integrovala. Ale teda základ je a spočíva v tom, že napríklad Kybernaut je opäť plugin, ktorý si stiahnete, takže tu, keď si dáte časti pluginy, tak si sem treba prijať Kybernaut. Samozrejme, treba ho nakonfigurovať a tu na už vidíme naše nastavenie. Môžeme sa na to pozrieť jedným očkom. Takže Kybernaut alebo rovnako Autoform na Slovensku podľa toho, čo vám vyhovuje. Vždycky treba zvážiť opäť, že ako moc riešite českých zákazníkov a český trh, ako moc je to pre vás samozrejme relevantné. Takže tu keď dajme Kyber, na ktorom rýchlejšie nájdeme, toto je Kyber Naut. Takže ako nálo nainštalujete, pridáte podobne ako iné pluginy, tak do spodnej časti obrazovky, do všeobecných nastavení vám pribude Kyber, Kyber Naut. Takže opäť, my sme robili to, že sme robili overovanie to znamená validáciu, ak to niekedy robí problémy, tak tu nám treba odškrtnúť, povoliť overenie hodnoty, či to sedí, teraz sme to zaškrtli. Potom je tu povol povoliť overenie hodnoty HDP a to je to najpodstatnejšie, lebo oni majú automaticky integrovanú európsku databázu všetkých bot ID HDP, tzv. databáza VIES, umožniť doplňanie pre placov európskych, placov DPH, takže toto, čo vidíte, sú potom nastavenia, ktoré máme pre Kybernaut. Takže určite stojí za to rozmýšľať nad tým, či v budúcnosti budete integrovať niektorých z týchto doplnkov. Tak, ďalej tu máme produkty, veľmi obľúbenú časť, takže poďme sa pozrieť, najmä odísť. Tak, tu je kľúčové, že aká je stránka obchodu. To znamená, ak idete na váš web, je www.abc.sk alebo www.niečo.sk, tak kde je konkrétna podstránka obchodu? My máme tiež použitý obchod, ale my použijeme ten anglicky, máme tam shop. Niektorí tam dávajú košík, ak majú nejakú jednoduchšiu stránku, ale pozor, košík je košík, niektorí používajú pokladňu, takže vy si viete nastaviť, aká bude podstránka pre obchod. Dá sa potom upraviť aj vlastné, keby ste moc chceli. Tak, aha, teraz, Dôležité je správanie, tzv. behavior, uh, adding to card, to znamená vloženie do košíka. Teraz si vysvetlíme dve tieto nastavenia, ktoré sú celkom dôležité z hľadiska poučovskej skúsenosti a zážitku priamo pre ten váš e-shop. To znamená, ja keď kliknem na produkt. Má to autsky presmerovať na stránku košíka, alebo mám zostať na tej stránke. A zároveň je tu možnosť využitie Ajax efektov po kliknutí na tlačidlo vysvetlím. Ajax je tzv. asynchrónny JavaScript. To vám možno nič nehovorí, ale ukážeme si prakticky, že čo to je. To znamená, dajme tomu, že prídem na náš web, alebo na váš, schválne urobím, že košík je prázdny. Takže prídem na stránku obchodu, vidíte, že tu je obchod, Môžeme dokonca dať preč tento šer, aby to bolo jasné. Čiže som na stránke obchodu, toto je tá podstránka. Tu sa dá teraz zmeniť, či to bude obchod alebo či to bude košík a tak ďalej. A teraz. Ja dám pridať do košíka, čo sa stalo. Rovno ma to presmerovalo priamo do košíka. Áno, čiže z obchodu sme sa dostali sen do košíka a on sa ma pýta, či chcem pokračovať v nakupovaní. Dobre, ja odobrenú tú položku, vrátim sa naspäť a dám zrušiť toto presmerovanie na stránku košíka po úspešnom pridaní. Čiže toto bolo to presmerovanie, že som prešiel z obchodu do košíka. Zmeňme to. Čo sa stane? Tak, jednoducho nepresmeruje ma to. To znamená, zostanem na tom mieste, takže ideme opäť do obchod. Chvíľko to samozrejme trvá, kým sa to upraví, dobre. Takže sme v obchode, Opäť vyberiem si niektorý z týchto produktov, mimochodom už aj priamo to tlačidlo nápovedá, že o aký typ produktu ide. Toto bol jednoduchý produkt, áno, toto bol vyskladaný, potom sme tu mali sprostredkovaný, ten odkazovaný externý a potom je tu ten náš baličkový, áno. Takže dáme príde do košíka, všimni, čo sa stane. Nepresmerovalo ma to a tu na rovno vidím, že tam je jeden v košíku. Ak chcem, môžem kliknúť na zobraziť košík, po prípade, keby som klikol sem, tak opäť všimnite si, čo sa deje. To znamená, on mi povie, že tá položka už je v košíku a my sme obmedzovali tú kvantitu na jeden. Takže mohol by som si samozrejme kúpiť viac, ale toto obmedzenie ma zastaví, že nie. To znamená, my sme teraz upravili to správanie, že nedali sme presmerovanie. No a teraz otázka znie, že dobre, a čo z toho je lepšie? No, treba sa nad tým zamyslieť. Váš e-shop spočíva v tom, že tie produkty, výrobky, služby, ktoré poskytujete sú také, že ste radi, že ten zákazník objedná jednu službu, jeden produkt, alebo sa predpokladá, že toho objednáva viac. No a to je najčastejšie odpoveď na to, ako upraviť to presmerovanie. My osobne to máme nastavené tak, že na predpokladáme, že možno tí zákazníci kúpia viacero kurzov, aj keď máme produkty ako ročné, predplatné. Takže máme tam nastavené nezaškrtnutie toho presmerovania, čo v podstate znamená to, že ten zákazník ostane na tom mieste. To znamená, my ho neodkazujeme rovno do toho košíka. Áno, my sme mu nepovedali, že chod do košíka. To znamená, že je na ňom keď chce potom pokračovať v kúpe nejakých iných produktov. Ale keď máte relatívne jednoduchý e-shop a chcete čím skorej získať, jak sa veri, prvé objednávke, prvé konverzie typu predaj nejakého produktu, výrobku a chcete skracovať tú cestu, tak pokojne mu pomôžte tým, že ho presmerujete na stránku košíka ale teda moje skúsenosti sú také, že skúšali sme jedno aj druhé pre rôzne typy produktov. Z pravidla ten best practice je taký, že radšej ho nepresmerujte na stránku toho košíka, že nesnaží sa mu zbytočne pomáhať, lebo viete, to jak, že nie to pripomína taký ten budistický klasický príbeh, že, tak, nie že by som bol že vidí študent, nejakého mnícha, že ide tam proste korytnačka cez cestu a bojí sa, že keď ostane tá korytnačka na ceste že ho prejde auto a teraz zoberie ten študent toho mnícha tú korytnačku vedľa cesty no a ten mních sa ho pýta no a ty si teraz tej korytnačke pomohol? alebo nie, čo si myslíš? on však si mu zachránil predsa predtým, aby ju neprešlo auto, ale on že áno, ale možno išla za svojimi mladými a teraz sa k ním nedostane, lebo dlhšie jej to trvá a možno skončia o hlade. <laughs> Takže nikdy človek nevie, ako to na konci môže dopadnúť, ale teda vždy zvážte jedno aj druhé nastavenie voči vášmu biznisu. My teda to máme nezaškrtnuté. A teraz, čo sa týka tých Ajaxových efektov, opäť si ich môžete odškrtnúť, aby ste pochopili, čo sa tam deje. Tak, Asynchronné efekty alebo Ajaxové efekty môžete vidieť všade možné na webe. To znamená, keď otvoríte napríklad Google a tu na začnete písať, ja viem, že online kurz niečo, toto je Ajax napríklad. Asynchronný JavaScript, to znamená, nemusí nikde klikať, rovno sa interaktívne niečo deje. A áno, Ajaxové efekty má aj priamo tento náš WordPress, ktoré spočívajú napríklad v tom, že vyberem si tu na niektorý z týchto produktov, napríklad kliknem na pridať do košíka. Vidíte, ono má to v podstate rovno teraz, dostalo do toho košíka aj presto presmerovanie, takže ja sa vrátim naspäť a nastavím si opäť pôvodne presmerovanie, ale to presmerovanie spočívalo v tom, že ono tam môžu ostať na nastavenia, preto niekedy treba použiť CTRL F5, čiže to treba refreshnúť, ale tu ide o ten efekt, ktorý to urobí. To znamená, ja to odoberiem tú položku, idem do tej stránky obchod, tu nás urobte kľudne refresh, vyberiem si tento nejaký základný produkt, kde ktorý je prie do košíka a stanú sa dve veci. To znamená, v mojom prípade ma to presmeruje, áno, ale rovno viete aj urobiť to, že keby som sa na chločku vrátil naspäť, to pokračuje na kupovaní, tak už tu na vidíte, toto je to, ten Ajaxový efekt, že veľmi často vidíte, že sa tu na zmenia parametre v prípade toho buttonu, že aktívny, že máte jeden v košíku, dva. Takže Ajaxové efekty sa potom týkajú toho tlačidla, tie odporúčam používať, je to veľmi vhodné. Zástupný obrázok sa týka produktov, ktoré vytvoríte a ešte nemajú zatiaľ žiadny obrázok. To znamená, že keď ste zatiaľ zabudli vložiť nejaký obrázok, môžete tam využiť ako zástupný predvolený obrázok. Tu ide ID obrázka, takže vidíte ID prílohy alebo adresa URL, čiže môže sem ID, to znamená to slova identifikátor tej prílohy alebo celá url -ka. Čiže keď napríklad predávate, ja neviem, nejaké, nejaké, značky alebo ja neviem, nejaký typ produktu, tak sa môžete predpripraviť nejaký generický obrázok, ktorý bude použitý, aby to bolo autentické, či keby náhodou niekto zabudol vložiť priamo nejaký obrázok. Fyzický presklad, ak predávate reálne výrobky, ktoré majú rozmery, vy si môžete vybrať jednotky hmotnosti. No keby som predával zlato, tak sú asi väčšinou únce, ale vidíte, sú tu kilogramy, gramy, libry a tak ďalej. Prípadne jednotky, tu na vidíte centimetre, metre, ktoré sú samozrejme relevantné, vidíte, sú tam aj palce, jardy, podľa toho, na akom ste trhu. Iné je to samozrejme, keď ste v vo Veľkej Británii oni si riešia svoje, oni kašľú na metrické systémy, EZI jednotky, oni si idú svoje jardy, inče, palce a tak ďalej. A to isté v prípade hmotnosti, majú Libri. Takže ak fungujete na Slovensku, slovenský trh, predávate napríklad nejaký viacrozmerný o, tovar, tak asi určite kilogramy, ale možno predávate nejakú jednuchú elektroniku, nejaké základné... O, obaly alebo ja neviem, nejaký produkt, ktorý neváži nejako extrémne veľa, že sú to reálne skutočne gramy, možno je to do kila, tak v tom prípade by ste si to vedeli upraviť. Ak máte virtuálne produkty, tak toto je úplne irrelevantné. To sú defaultné nastavenia. Po tým máme ešte možnosť povoliť alebo naopak zablokovať recenzie. My ich máme štandardne povolené, dokonca tam máme aj pri tých recenziách to isté, čo je tu na, to znamená nechať overený majiteľ pri recenziách, aj na vás, či chcete, aby tie recenzie mohli zanechávať len overení vlastníci alebo ktokoľvek, my tam momentálne máme nielen overení, ale všetci teoreticky, a potom povolovať to hodnotenie tými hviezdičkami, alebo aj hodnotenie hviezdičkami sa mali vyžadovať nejako voliteľné. Záleží od vás, či chcete čím skôr feedback. Pri malých e-shopoch, keď začínate, je dobré od začiatku zbierať spätnú väzbu, feedbacky, aj keď to boli na začiatku, je to možno nepríjemné zbierajte feedback, aby ste sa mohli čo najviac zlepšovať. Samozrejme prídu hociaké feedbacky, hoci čo niektorému človeku vadí aj to, že dýchate a existujete, ale aj s tým si, aj na to si treba už zvyknúť. Ale je veľmi vhodné zbierať recenzie a spätnú väzbu, aby ste sa mohli čo najlepšie zlepšovať. Takže berte to ako súčasť toho procesu, dokonca nekonečného. Takže to boli produkty. U nás to vážený vyzerá v podstate rovnako, len tu nám máme miesto aha, obchod, tu máme planícky shop, tiež použijeme Ajaxové efekty, tu nemáme samozrejme odkaz ID na iný obrázok, ale tiež tu máme kilogramy cen, centimetre, keď je to nerelevantné a vidíte, máme povolené recenzie. Dokonca máme odškrtnuté, že ich môžu zachovať len, zanechať len overení práve vlastníci. Super, daň, dôležitá to téma. Ešte aby bolo jasné, v tejto sekcii, v tejto časti na tom tabe produkty, tu je potom ešte samostatná, samostatné nastavenie, všeobecné tu je sklad, takže keď máte fyzický tovar, ktorý uskladňujete, ešte skladové hospodárstvo, skladové zásoby, tak áno, tu na v tejto časti sklad je dôležité si povoliť riadenie skladových zásob, je to pre vás relevantné. Môžete povedať, že koľko držíte sklad v minutách, nezabudnúť si tu na úpraviť oznámenia, aby to nebol tento generický mail. A poviete, čo znamená pre vás. Prázdny, nízky sklad a môžete potom zobrazovať, ak náhodou nie je niečo na sklade, aby sa to ukrylo, aby ste zbytočne ľudí nenasierali, že som to chcel objednať, už sa to nedá, alebo však sa to nedá objednať, nejde mi to. Je vhodné zobrazovanie stavu skladu. Ak máte mimochodom produkty na stiahnutie ako my, alebo ich máte ako v podobe virtuálnych, tak tu je dôležité pre vás toto produkty na stiahnutie. Áno, toto sa týka digitálnych produktov. Napríklad, ako bude fungovať stiahnutie, odporúčam využívanie tohto vynútenia, je to veľmi vhodné nastavenie podľa príslušného servera, takže tu na je väčšinou vynútiť priamo stiahnutie. Môžete obmedzovať prístupy, my takisto máme toto defaultné, udeliť prístup produktom na stiahnutie až po platbe, logicky. Je na vás, či si dáte stiahovanie, vyžaduje prihlásenie, alebo to bude pre neregistrovaných, podľa toho, ako máte nastavený e-shop, my napríklad niektoré veci dáme zdarma, aby sme ľudí samozrejme motivovali, pozbudili alebo nejaké som ovplyvnili, že áno, naše produkty, kurzy sú dobré a po, rovnako, aby hocikto ho nehekol alebo ho nejaký základný hektúl z hľadiska bezpečnosti dobré tu na názov súboru z dôvodu bezpečnosti pripojte k názvu súbrenečný reťazec. To znamená, pokaže sa vygeneruje jedinečný reťazec URLK, takže aby to hoci kto potom nestiahoval. Takže to je taká výborný bezpečnostný mechanizmus, aby ste rýchlo neprišli o to, alebo sa to nikde rýchlo nerozširovalo, že nikto len pošle nekomu sa to stiahne a ja to u mňa ja. Samozrejme, ten zákazník, keď si niečo stiahne, aj tak môže porušovať autorský zákon, autorské, aj majiteľské, autorské práva, takže ale aspoň niečo. Sú tu ešte dve potom podmenu Approved Download Directory, to znamená, kde sa štandardne robí download pre, to znamená pre skutočné oprávnené sťahovanie. Toto väčšinou je predvolené. Samozrejme, ak pôjdete potom na servery, tak tu nebude C, User, Miros, alebo budete tam mať samozrejme File, Data a podobné. Každopádne, toto väčšinou ľudia nechávajú, jedine keď si chcú zmeniť niektoré typy práve tých elektronických produktov a adresára preto. Takže tu sa dá ešte raz urobiť a pridať vlastný separátny priečinok. Je tu sú to ešte tzv. pokročilé alebo Advanced nastavenia už nie sú až také, také komplikované, respektíve také rozšírené. My napríklad na tom našom portále Vita použijeme toto, povoliť používanie tabulky. Takže využijeme atribúty priamo pre vyhľadávanie v katalógu. Takže toto je celkom vhodné. Viete nastaviť potom aj aktualizácie a zobrazovanie optimalizáciu updateov pre niektoré typy dopytov vo vyhľadávacích tabulkách. A viete ešte urobiť to, že keď používate tie katalógy a ID katalógu, respektíve ID produktu, tak tu nám aby to sedelo aj s obrázkami pre tzv. aj rozšírené meta údaje. Poďme sa pozrieť na daň. Tak, my sme už daň nastavovali, prejdeme si to a prejdeme si, aké sú nastavenie pre daň. Takže úplne najnovší WooCommerce má tzv. automatické dane. To je veľmi dobrá vec za predpokladu, že fungujete na rôznymi krajinami, ak chcete si ušetriť život a nervy, ale my to máme nastavené momentálne na disable, to znamená, vy povedali, že blokujeme automatické dane, je tu ešte povoliť a on zatiaľ identifikoval, že sme na Slovensku, takže podľa toho sme to nastavili. Takže niekedy tá automatika umožní akože spôsobí to, že má menej nastavovaní, lebo viem upravovať podľa príslušnej krajiny dane, ale niekedy aj tá automatika vie spôsobiť vrázky na čela problémy, ak sa potom zle napríklad vypočítavajú položky na faktúre alebo sú zle vystavené daňové doklady ako faktúra alebo aj nejaký dobropis a podobné veci. Takže pokiaľ fungujete na Slovensku, kľudne nechajte disable. Chceme, Áno, zadávať ceny vrátane dane. Toto je dôležité hlavne, ak ste placa DPH. Ak nie ste pláca DPH, tak môžete tam nie, budem zadávať ceny bez, bez dane zatiaľ, aj tak sa to dá. Takže toto je kľúčové uvedomenie si, že či ste alebo nie ste placa DPH. Ak ste dobrovoľný placa DPH, bolo by tam nie, budem zadávať ceny zatiaľ bez dane. Takže pozor, toto ceny zadávanie s danou, toto je úplne, že kľúčové nastavenie. Zopakujem to. Ak ste pláca DPH, to nie no je potrebné. Áno, budem zadávať ceny vrátane dane. To znamená, váš e-shop bude mať ceny s daňou. Všimnite si, toto nastavenie dôležité ovplyvňuje vstupné ceny. Zmena nastavenia neaktualizuje ceny existujúcich produktov. Pozor na to. Áno? Takže tak sa vám potom zrazu zobrazí na cenách, aha, prečo sú tam iné ceny? No preto, že máte tam samozrejme túto položku, ktorá je relevantná pre ceny existujúcich produktov. Ukážem to za chvíľočku. Ďalej, počet daň na základe je vhodné dodacie adresa, to je super, niekto môže dať aj faktúra, až máme dodáciu. Potom daňová sadzba prepravy podľa. Tu máme, že podľa položiek košíka, my máme to isté nastavenie aj v prípade VT, ale áno, existujú špeciálne osobitné daňové predpisy, ale aj režimy, takže áno, existujú aj systémy, kedy máte niekde nulovú sadzbu, záleží od toho e-shopu, ale štandard je daňová sadzba prepravy podľa položiek košíka. Daň nezaokruhujeme väčšinou, vidíte, nebude sa to ani my nemáme nastavené a potom tu sú tzv. doplnkové triedy. Um, my napríklad máme, alebo niektorí verzia môže byť zero rate, tzv. nulová, existuje aj znížená sadzba, tie momentálne nepoužíme daňové triedy. Teraz je dôležité, či zobrazujete ceny v obchode z DPH alebo bez DPH. No ak ste placa, je to asi jasné z DPH, ak nie ste placa, tak bez DPH, ale pozor, vy môžete kľudne byť placa DPH a zobrazovať ceny bez DPH, aj to sa samozrejme dá. Ja už to hovorím asi 10-15 rokov, že prosím vás, keď ste placa DPH, tak tam píšte rovno cena z DPH a nie malými dole písmenkami že to je cena bez DPH a potom zákazník až v košíku na konci v tom celom procese, že aha, ešte krát 1,2. Hm, super, ďakujem vám. Toto robia, dorobilo kedysi a ešte robia niektoré e-shopy, takže moja rada, keď ste pláca DPH, zobrazujte konečnú cenu z DPH. To znamená, akože firmy si môžu urobiť potom, keď sú placi. Áno, ten odpočet, super, ale keď ste fyzická osoba, nepodnikateľ, tak je to akože dve, tri, musíte platiť z DPH, či sa mi to ľúbi alebo nelúbi. Dobre, je tu ešte prípona, ktorá sa dá dať za zobrazením ceny, akýkoľvek znak, ktorý tam chcete, vidíte, že definuje text, ktorý sa zobrazí za cenami, napríklad vidíte, tam môžete napísať, keď tam chcete v texte, že vrátanie DPH, áno, alebo tu na vidíte, sú tam tzv. dynamické polia, price including tax alebo price excluding znamená z DP bez DPH. A potom ešte, že či má byť tá celková suma daň rozpísaná na jeden riadok, my máme tiež, že rozpísaná. Takže v princípe tie nastavenia, ktoré sme videli v tom predvolnom e-shope, máme v princípe plus minus autobus úplne rovnaké, ale pozor teda, či ste alebo nie ste pláca DPH. Áno, nezabudnite si nastaviť tu na štandardnú sadzbu. To, že toto máte na stane tu na vedľa štandardná sadzba sa nastavuje, keď ste placa DPH. Čiže nezabudnúť, keď ste placa DPH, si tu na doplniť sadzbu 20% napísať sem DPH. Pozor, toto mi potom už ovplyvní tie ceny. Áno, pozor na to. Takže toto je dôležité. Vyplniť si to, aby ste tam mali priamo tú daň. Máme tu čas doprava. My dopravu vôbec nepoužívame, keďže máme virtuálne produkty, máme predaj kurzov, ale vy si tam pridajte zóny za predpokladu, že riešite dopravu napríklad lokálne v Bratislave, v Trnave, v Prešove, v Košiciach, Slovensko, Európska zóna. Takže tu sa pridávajú tzv. zóny alebo tu nám máte, že zóna dopravy. Takže tu si treba návoliť podľa oblasti že kde jejete, čiže lokálne, svetovo, takže tu keď dáte že lokálne napríklad alebo local, tak si vyberiete príslušnú oblasť. Takže vidíte, je to pomerne jednoduché na jednotlivé položky, čiže dá sa s tým pekne vyhrať. Čiže skutočne je tu samozrejme Slovensko. Takže viete vybrať samozrejme aj Česko, čiže viete si potom vybrať podľa toho, kde budete distribuovať dodávať svoje produkty a aj spôsob doručenia. Poštové zdarma alebo paušál, takže môžete si potom vybrať podľa toho, ako to riešite, ako máte cenovú tvorbu. Každopádne pridať si sem jednotlivé zóny dopravy nie je vôbec niečo náročné alebo ťažkopádne, to je to jeden prvý krok z dvoch, to je potom aj nastavenie samozrejme tej dopravy, či vidíte poštovné zárma alebo vidíte kupóny. Takže upravili sme a dali sme si zónu dopravy. Takže keď sa vrátime späť, už tu máme, že lokálne Slovensko je tu ešte že zvyšok sveta. Tu na v časti dopravy si potom môžete upraviť, či chcete povoliť výpočet ceny dopravy na stránke košíka, alebo sa budú budú zobrazovať ceny prepravy. Opäť sú k tomu rôzne taktiky a techniky v marketingu niekomu vyhovuje od začiatku mať ceny, aby to bol jasné, transparentné, niektorí až úplne do poslednej chvíľky sa snažia to skryť a potom na konci vám poslednej obrazovke ukážu, že OK, že si treba pripočítať 330 alebo 320 podľa toho, o aký typ služby balíka alebo kuriéra sa jedná, je to na vás. Dobre, Režim ladenia sa týka pre programátorov, ak sa upravujú parametre pre zobrazovanie príslušných zón. Tu sú vedľa potom ešte tie triedy a áno, dá sa nastaviť tu na aj osobný odber. Takže všetky tieto parametre sa dajú veľmi pekne upraviť bez nejakého programovania, takže tu si potom viete pridávať svoje vlastné triedy s popisom a s počtom produktov, ktoré sú pre danú triedu. Takže vidíte, doprava, je to všetko premákané a premyslené tak, aby ste si to vedeli skutočne vyklikaním nastaviť tak, aby to splňovalo požiadavky. Takže vidíte, keď chcete osobný odber povoliť, zaškrtnete, môžete ho nejako rozumne pomenovať, vyzdvihnutie, alebo dáte, že osobne. Niektoré e-shopy môžu mať nielen zadarmo, ale môže dokonca za to niekto je účtovať. Napríklad aj Alza mala bežne, aj tuším ešte stále má poplatok, nejak 1,10 alebo koľko eurá, takže aj toto môžete urobiť a pridáte jednotlivé odberné miesta. Áno, pekne. Detaily, názov, niektorí využívajú aj rôzne služby, balíkom a zľavom a Takže ó, áno, dajú sa využiť potom aj tie. Sú na tom ochodnom potom pluginy, ale keď máte svoje osobné niekde pobočky, nastaviť miesto vyzvihnutia. Poďme sa pozrieť na platby, tam to začne byť veľmi zaujímavé. Takže takto vyzerali ešte raz nastavenia pre daň. Áno, keď ste placa DPH, takže z DPH. Nezabudnúť si nastaviť tých 20% DPH. Dobre, vážení, na Slovensku sú rôzni poskytovateľia platobných brán a ja vám skúsenosť asi s tromi do štyrmi, ale vybral som viacero, aby to bolo jasné. Na Slovensku máme aj v Čechách GoPay, obľúbená platobná brána s rôznymi možnosťami platby, vrátanie kartových platieb, sú tam bankové prevody, elektronické peňaženky, je na to, na všetky tieto majú väčšinou plugin že nie je potrebné to nejako špeciálne programovať alebo robiť nejaké zložité integrácie, aj keď odporúčam to všetky skontrolovať programátorom, robiť testovacie platby. No a máme tu napríklad Barion, to je platobná brána z Originál z Maďarska a oni majú tiež ponuky a platby kartami cez elektronické peňaženky. Máme tu napríklad PayU, to je opäť, majú rôzne platby, tiež karty, bankové prevody, Comgate je originál Česká brána, tiež má karty, bankové prevody, v princípe skoro všetky majú to isté, rozdiel napríklad v pokrytí, v dôveryhodnosti, v poplatkoch logicky. Tie poplatky sa v čase menia, takže nie je to tak, že vám teraz poviem, že vyberte si tento jeden a ten je najlepší. Subjektívne za seba vám poviem, že my sme kedysi začali Trustpayom, dokonca mali pobočku relatívne blízko našej firmy, potom sme to nakoniec od, opustili od TrustPayu, lebo nemali moc dobré použiteľské rozranie, už ho tuším aj zmenili. Skúšali sme Barion, ktorý má dokonca aj TrustPay, sme napríklad na začiatku začali preto, lebo mali dobrú integráciu, spoluprácu so Superfaktorou, tí to tiež potom o to upustili, pokiaľ viem. A potom Superfaktúra, to je dôležitý účtovný software, veľmi obľúbený, ukážem ešte. Mala spoluprácu s Barionom, tuším, že to teraz majú. Začali sme riešiť barión a to bolo strašné z hľadiska nejakej zákazníckej skúsenosti a starostlivosti. Milión dokumentov až takých, že som, aj mal som pocit, že my nie sme e-shop, ale nejaká politická strana, ktorá ukazuje, jasné, že sú tam štandardné dokumenty, či ste politicky exponovaná osoba, či ste není terorista a podobné veci, ale už to bolo, prekračovalo únosnú mieru, ale hlavne proste ja neviem, keď niekomu zašlem niečo 5 krát a pokaždé vám to vrátia, že toto je všetko zlé a toto, tak mi to neprišlo ako vyladený proces. Mám pocit, že sme to ešte chýli v začiatkoch, keď oni sami nevedeli, kde je ľavá a pravá ruka. Takže nakoniec sme Barion vysadili, aj keď by sme mali možno lepšie podmienky a zostali sme pri Besterone, kde máme platby, dokonca sa tam dá nastaviť len platby bez kartov, takže použijeme Besteron. To len tak pre Na Slovensku máte potom aj platobné brány distribuované priamo bankami, napríklad Tatra Pay, hej, to je priamo platobná brána od Tatra Banky, ktorá umožňuje tiež platby kartou, bankovým prevodom a možno ste služby aj službe Viamo. My sme napríklad mali dlho Viamo, potom sme zrušili, lebo tiež sme mali s ním technické problémy. Takže dôležité je samozrejme testovať. Bratia Češi majú rôzne potom služby, aj komerčná banka má erbíčko. O, tie sú tiež možnosti rôzne, pre rôzne platby. Česká spožiteľné má v Čechách tiež seriál 24, tiež majú platobnú bránu. Takže aj veľa bank má potom svoje osobitné o, platobné brány. Takže moja skúsenosť je takáto, čiže my aktuálne používame Bestron napríklad na webe Vita. Ale existujú medzinárodné platobné brány, to už začína byť zaujímavejšie. Ja mám osobnú skúsenosť s väčšou časťou z týchto, ale teda osobne používame momentálne Paypal aj Stripe. Samozrejme, tu už si každý bere z toho zase nejakú províziu, poplatky, niekto to má vo forme nejakého jednorazového, respektíve jednorazového poplatku z danej platby, nie že raz a už neplatíte, niekto si bere percentá. Vždy je dobre si to pozrieť v danom čase, tie poplatky sa môžu meniť. Mimochodom, keď ste mali e-shop, tak moc by som nerobil taký ten dealing typu, že napíšem mail, že dobrý, že keď... aký mi dáte akože možnosti? Môžete sa snažiť niečo akože vykšeftiť, ale pokiaľ začínate, ste mali e-shop, tak to není moc relevantné. Ale keď ste biznis, ktorý funguje a zvažuje napríklad prechod na nejakú platobnú bránu, tak budú vám chodiť rôzne ponuky od takých malých, čo si v živote nepočuli. Ja som toho názoru, že vyberte si platobnú bránu, ktorá je tu dlho na trhu, je spolahlivá, nemá výpadky a má nejaký rozumný poplatok. Najnižší poplatok nerovná sa najlepšia platobná brána, to som ľudia aj nemyslia. Stripe je medzinárodná platobná brána, tam má skutočne široké možnosti platby, debetné, kreditné karty, bankové prevody, skutočne veľmi flexibilná a môžete ju veľmi ľahko integrovať aj do WordPressu alebo do iných. PayPal, takisto kapitola sama o sebe, keď má vyššie poplatky, asi najznámejšie a najpoužívanejší platobný systém na svete, či už cez PayPal účet, cez karty, ale aj medzerné platby. Mimochodom, PayPal má aj službu Braintree, ktorú tu vidíme. To je cerská spoločnosť PayPalu a ona má tiež komplexné riešenie pre platby kartami. Takže tam máte napríklad Apple Pay, Google Pay a tak ďalej. Takže toto, čo tu vidíme, sú a sver, takisto veľmi obľúbený pre platby kartami, po systémy, fakturácia, skutočne taká relatívne jednoduchá integrácia aj počtovské rozhranie. Máme tu no, v ľavom rohu WorldPay, opäť keď potrebujete nejakú obrovskú platobnú bránu so všetkými možnosťami pre karty, platobné prevody, rôzne možnosti, tak toto je medzinárodná opäť platforma. Takže Existuje ADN, Authorize, takže tých platobných um, brán je obrovské množstvo, napríklad tento Authorize um, Net, ten má takisto rôzne kontroly, robustné funkcie pre zabezpečenie a spracovanie. Ty víte, že Visa solution. Takže my použijeme Stripe a Paypal. Opäť, čo sa týka týchto platobných brán, skoro všetky majú k dispozícii priamo plugin do WordPressu. Takže to na čo sa práve pozeráme, ako je to vyriešené u nás. Priamo keď dokončíte tie základné nastavenia v WooCommerce, oni sa vám snažia vnútiť tento WooPayments. Áno, je to fajn. My to napríklad riešime tak, že nepoužíme priamo WooPayments. Vidíte tu položka inštalovať, tak to vyzerá na webe Vita. Použijeme Stripe. Použijeme priamy vklad na účet. Tuto túto poznámku si tam potom môžete doplniť. My tam normálne píšeme, že platba na faktúru aj, lebo niekto napríklad povie, že dobrý, ja neviem teraz urobiť priamu platbu na bankový účet, počítam najprv faktúru. Tak my sa so tam doplníme, že platba na faktúru. Platby šekom, v poriadku, dobierku, ak máte, ak nemáte, tu na očkrtnem. To, čo je fialové alebo na pravej strane je enable povolené, to, čo je šedé, na ľavej strane je zablokované. Paypal ak máte a tu nám máme aj spomínaný Bestron, to je takisto plugin. A potom sa na rôzne vidíte ďalšie, giro, pay, sepa, direct, debit a tak ďalej. Takže takto to vyzerá priamo u nás. Takže keď sa pozrieme do časti platby, poďme sa tam pozrieť, tak tam máte možnosť upraviť si, aké sú platobné metódy. Oni sa vám snažia, že samozrejme troška vnúti ten WooPayments, môžete ho pokojne použiť, je tam aj Google Pay a Apple Pay. Takže ak chcete priamy vklad, zaškrtnete. Ak sa dá platiť čekom, dobré, ale vidíte, dá sa použiť na testovacie účely, to je v poriadku, dobierku, ak máte, fajn, pridajte. Takže je tu potom v spodnej časti, že disk, naprosto uložme, že Discover Other Payment Method, že objavte ďalšie platobných providerov a tu už sú tie rozšírenia. Takže tu už je Stripe, vidíte, zadarmo. Paypal ako plugin je zadarmo, lebo potom platíte reálne z každej jednej transakcie. Klarna, takisto obľúbená Amazon Pay, vidíte, ten Authorize, MOLI, Square. Takže keby som si klikol tu na Stripe, viem si ho tu rovno pridať priamo do toho nášho e-shopu. Na otázku ako, opäť cez pluginy, takže keby ste chceli, môžete ísť sem do pluginy a aj odtiaľto si ho môžete pridať. Takže tu keď dáme pridať nový plugin, nájdete si či už Stripe, Paypal alebo akýkoľvek iný spomínaný plugin. kľudne to môže byť aj ten Besteron. Takže ku všetkému sú väčšinou pluginy, ak to nie je nejaký špecializovaný platobný systém. Takže sem keď si napríklad dáme, že Paypal dajme si sem, dajme vyhľadať v pluginoch. Takže už tu máme, tu je Payment Plugin for Paypal. Treba sa dať nainštalovať. Vždycky si sledujte počet viezičiek, aktívnych inštalácií, kedy bola posledná aktualizácia. A hlavne, či je to kompatibilné, to je základ. Takže toto je on, Payment plugin for Paypal, ktorý treba, ak chcete mať Paypal platby, si ho aktivovať. Tak, aby sa nám tam pekne pridal. No a rovno prebieha teraz jeho konfigurácia, aby ste ho mohli začať používať, čiže treba to prelinkovať účtom. A tu na WooCommerce sa vám pridá Paypal by Payment Plugins, to tam predtým nebolo. Dobre, vrátim sa na do tých pluginov, dáme pridať nový plugin. A skúste si ešte pohľadať iné z tých pluginov na platobné brány, ale vidíte, že je to veľmi triviálne. V časti plug alebo plugins si jednoducho nájdete a pridáte ten plugin a treba si ho aktivovať. Keď sme si tam napísali Stripe, jedna z najväčších platobných brán, momentálne najväčšia na svete, dajte si Stripe a opäť všimnite si WooCommerce Stripe platobná brána. That's it. Áno, aby to fungovalo, vidíte, tu máte vždycky, že dependency zájtlosť je WooCommerce a ten máme. Tam je teraz, tak. Toto je ono. Tak. Ešte tu na niekedy niektoré firmy si vyrábajú potom špecializované, upravené tie pluginy. Napríklad vidíte, že tento Stripe Payment Plugins hovorí, že má aj Apple Pay, Google Pay, Alipay a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, dajme tento ale klasicky štandardný. Vidíte, 800 miliónov, teda 800 tisíc aktívnych inštalácií. Takže, pridali sme si 8 keď sa teraz vrátime do WooCommerce, tak dajme si opäť nastavenia. Tak. No a klikli sme opäť na platby, payments a všimnite si, už je tu zrazu nech sa páči Stripe, ale pozor, aby ste ho potom mohli použiť, treba ho potom dokončiť. To znamená, treba Stripe prepojiť so svojím Stripe účtom. Takže vrátim sa naspäť, ale už tu bude Stripe, potom si ho povolíte, je tu už Paypal, treba si ho pohliť. A takto v podstate viete riešiť v princípe iné z tých platobných brán. Poďme sa pozrieť do účtov a súkromie. Toto sú veci, ktoré sa týkajú ochrany osobných údajov, GDP a registrácií. Prvá vec je, či chcete, aby tie zákazníci mohli odoslať objednávku bez registrácie. my to robíme tak, že chceme, aby tú registráciu mali, ale máme toto za štandardne, defaultne zaškrtnuté. Opäť, je to na vás. Sú e-shopy, ktoré ľudí nútia za každú cenu urobiť tú registráciu, inak si sí, neurobíte objednávku, ale viete, keď niečo raz objednávam, už sa v živote na ten e-shop nevrátim, tak je zbytočné znásilniť nejakých zákazníkov. Takže treba zvážiť, či chcete aj pre tých zákazníkov im to umožniť bez registrácie. My to umožňujeme. Poli zákazníkov príde sa do existujúceho účtu. Opäť to je na vás, či chcete alebo nie. A tuto je dôležité vytvorenie účtu. My takisto máme predvolené nastavené tieto dve zaškrtávacie možnosti, že chceme, aby keď sa vytvorí účet, automaticky by sa vygenerovalo použiteľské meno na základe jeho mena preiská e-mail. To je veľmi vhodné, aby to neboli nejakí no-name zákazníci a používateľia. A rovnako je vhodné nechať zaškrtnuté, že keď je vytvorený účet, aby sa tomu novému použiteľu zas zastal odkaz na nastavenie hesla, aby si ho sám nastavili. Samozrejme, niektoré e-shopy, hlavne nejaké špecializované, môžu umožňovať na stránke môj účet vytvoriť si účet alebo pri pokladni, toto mi má tiež zaškrtnuté, my to chceme, aby sa to vytvorilo pomocou nášho registračného procesu, tak to máme zaškrtnuté. A potom sú tu žiadosti o vymazanie účtu. Už dlho je v platnosti GDPR aj akta. To znamená, keď zákazník povie, že chce vymazať svoje účty, možnosti, tak máte možnosť riešiť automatizovanie vo WordPresse tu na cez položku odstrániť osobné údaje a rovnaj aj vymazať prístup položka na stiahnutie, na vyžiadanie. Môžete to riešiť cez nejaký vlastný proces. Ale keď to chcete mať GDPR Proof a neriešite to osobne cez nejaké vlastné riešenie, je možné využiť túto možnosť odstrániť osobné údaje z objednávok prípadne aj povoliť hromadné odstránenie z osobných údajov z objednávok, ak chcete. Ale áno, potom na krok späť. My to riešime osobitne, my nepoužíme tieto položky a riešime to cez vlastné procesy. Rovnako zásady ochrany osobných údajov pri registrácii a ochrany osobných údajov pri pokladni. To znamená, tuto je predvolný text, ak chcete zmeniť, aj bol v viacej súlade s nejakou vašou zhodou compliance, nejakými vašimi internými predpismi, tak to viete zmeniť. A tu sú informácie ohľadom zachovania osobných údajov, že ako dlho ich budete ponechávať. WordPress je taký lišiacky, že to nechá momentálne predvolené, že do nekonečna, to znamená na dobu neurčitú. Ale vy keď chcete, aby napríklad ten klient sa už neprihlásil 2 roky, chcete, aby sa automaticky po dvoch rokoch, po počte mesiacov, zrušili jeho automaticky údaje, zrušil účet, viete to tu upraviť, vrátane objednávok. Takže dá sa to tu upraviť. My to robíme tak, že máme v obchodných podmienkách informáciu o tom, že pokiaľ ten človek samozrejme dlhé roky nepoužíva ten účet, tak máme právo zmazať. Aj explicitne ho máme možnosť zmazať, ale to len vo výnimočných prípadoch, ak ten človek tam začne robiť nejaký, razíme to bordel slušne alebo aj neslušne priamo v tých účtoch, v tých že by tam začal obmedzovať, osočovať nejaký ľudí. Máme taký, že etický kódex sa tomu nadáva ohľadom používania platformy. Niečo ako zásady slušného chovania. Takže dá sa urobiť tá integrácia aj v súlade aj potom z GDPR aj priamo do úplných podmienok a urobiť si tam vlastný proces. E-mailové notifikácie sú veľmi dôležité. Nezabudnite si prosím vás aj priamo v časti nastavenia všeobecné upraviť ten mail. To znamená, keď ide do ostrej prevádzky, tak aby priamo, či už keď príde nová objednávka, to nechodilo sem. Aby si sa nezlákli, že nechodia nám objednávky. Vždy si treba robiť testovaciu objednávku aj treba vyskúšať zrušenú. Prípadne, ak sa nejaká objednávka nedokončí, neprešla platba, aj napríklad neúspešná. Toto treba zmeniť. A vidíte, že zákazníkovi budú chodiť. Objednávka čaká na platbu, sa spracováva, vybavená a refundovaná a tak ďalej. Prípadne obnoví heslo, vytvorí si nový účet, dostane nový doklad a tak ďalej a tak ďalej. Čiže tu na ešte raz toto treba zmeniť. Dajú sa sem pridať mimochodom aj ďalšie maily, keď ich tam chcete viacej a hlavne keď vám nevyhovuje, ako vyzerá ten text, to znamená, že prišla vám objednávka, tu na včasti spravovať, viete upraviť príjemcu, predmet, hlavičku, to znamená kompletne viete upraviť celý ten vizuál aj text. Tak vizuál sa potom mení v HTML šablóne v tomto PHP súbore. Súbore, aby som bol korektný. Viete zobraziť šablónu, tak si môžete pozrieť, že ako to potom vyzerá. Toto je ona ten náhľad tej šablóny. No, takže vy si viete tu na v tejto časti upraviť obsah a potom tá forma. HTML sa tu upravuje v PHP súbore, je to čisto HTML, ale je tam aj čistý text, ale tu na HTML. -ko. Takže v tejto časti e-maily, ešte raz nezabudnúť zmeniť tú na časť príjemca, príjemcovia. To znamená, že pokiaľ prvýkrát otvoríte váš WordPress web, tak som hovoril, že tu na v nastavne všeobecné je veľmi vhodné si skontrolovať ten predvolný mail, aby sa vám nestalo to, že len objednávky, všetky informácie vám chodia niekde, nejaký mail, o ktorom vôbec neviete. To je tu na e-mailová adresa administrácie. Tak, čiže pozor, toto treba si upraviť. Áno, pozor na to je to inak veľmi nepríjemná chyba, taká hlúpa začiatočnícka. Takže opäť WooCommerce nastavenia. Tuna sa vyplatí o, využiť služby nejakého copywritera, aby vám vytvoril kreatívne obsahy pre tie objednávky, alebo aby to troška lepšie otextoval, aby tam neboli také suché texty, alebo aby boli adekvátne vášmu tonovoj voice spôsobu, akým komunikujete. Vykáte, tikáte, prispôsobujete komunikáciu a tak ďalej. Dobre, keď sa pozrieme, ako to vyzerá u nás, v princípe, tak isto akorát tu navidíte, že nová objednávka zrušená chodí na admin zavinač vita.sk s tým, že máme tam potom nastavené priamo vo e-mailovom poskytovateľovi, použijeme priamo spoločnosť o, web Support, máme tam nastavené potom aj presmerovanie, že čo príde na admin, tak príde na info, na asistenta a tak ďalej. Nezabudnúť zmeniť tie maily a pohrať sa s tými šablónami. To isté, ten mail sa potom mení aj tu na spodnej časti. Tu máte meno dosielateľa, adresa dosielateľa, toto si treba upraviť. A hlavne keď už budete mať pripravený ten váš logo, design, brand, manuál, tu si viete upraviť tie farbičky, a aký bude text v petičke. Takže aká bude základná farba? Je tu aj tzv. color chooser, takže si viete potom vybrať aj samozrejme inú farbu, My sa tam teraz otvára tento last pass, ale viete si upraviť samozrejme tie farby podľa seba takže toto určite nezabudnúť si upraviť tak aby to korešpondovalo s vašim logomanuálom. rovnáme ukážem ako to vyzerá priamo u nás v princípe sú tam naše základné farby z logomanualu ktoré používame takže u nás som ukazoval je tu ten admin a v spodnej časti máme, vidíte, adresa dosiľate, chodí nám to z obchodu, nie z toho rovnakého mailu tu na do obrázok hlavičky ide odkaz na súbor. Vidíte, použijeme, není to dobre vidieť, ale tu SVG, vektorové, vektorový formát. Pre obrázok hlavičky, text v petičke, ktorý chodí, je Vita Virtual Light Academy, tu máme nastavené farby. Áno, táto naša základná fialková, šedá, biela, tento oteň čiernej. Tu sú ešte možnosť nastaviť si, aby ho chodili také, že insighty, štatistiky, notifikácie a hlavne vy si sem viete potom doplniť aj svoje vlastné ďalšie maily. To znamená, my napríklad použijeme a robíme pre zákazníkov mesačnú sumarizáciu progresu v štúdiu, to znamená štatistiky o tom toho, koľko uh, kurzu absolvoval ten človek za mesiac, ako sa mu darí, aký má progres. Potom tu máme informácie o tom, že robíme pre zákazníkov to, že predtým, než im skončí predplatné, to znamená, robíme to mesiac, dva týždne a týždne. videl ja som, že niektorí naši konkurenti to robia tak, že oni vám automaticky len strnú peniaze z karty, keď tam máte nastavenú kartu. To my nerobíme. My naopak tých zákazníkov upozorníme, že končí vám ročné predplatné, či už ku všetkým kurzom alebo ku jednému konkrétnemu a že ešte máte mesiac, aby ste ten kurz dokončili alebo si ho pozreli alebo si niečo doštudovali. Urobíme to ešte 14 dní, to znamená 2 týždne a potom ešte týždeň, čiže trikrát to urobíme, aby ten zákazník skutočne mohol využiť plný potenciál. Čiže snažíme sa byť pro-klientskí, lenže zobrať peniaze. Ale rôzne firmy to majú rôznym spôsobom skutočne realizované. Takže to je ono, super. Tak ostávame na to ešte pár tabov, je tu uh, tab integrácia, toto je pre tzv. MaxMind geolokačnú integračnú službu. Úprimne asi 90% všetkých možných webov nevyužíva tento MaxMine na integráciu, ale ak vás, ak budú niekedy zaujímať geolokačné služby, lebo máte nejaké taxi službu, realitku a tak ďalej, tak uh, MaxMine je geolokačná služba, aby vám fungovala, tam treba aj licenčný kľúč. Takže tu na potom viete využívať priamo v základných nastaveniach, kde ste mali, aby ten zákazník, keď sme riešili tú integráciu, ak si spomínate, Kybernaut alebo Autoform, aby sa automaticky doplnili informácie k účtovníctvu, to znamená fakturačné údaje, tak to isté pomocou MaxMindu viete využiť pre geolokačné služby, že kde ten človek je v Bratislave, v Trenčine, v Kožiciach, ja neviem, vo Viedni, v Prahe, tak toto funguje na podobnom princípe, tento MaxMind, ale pre teda, nazme to kontaktné údaje, že kde ten človek je aktuálne, áno, podľa Geolokačia. On to musí povoliť, samozrejme v prehľadači. Takže áno, je možné využívať aj túto integráciu. Takže tu ná je služba MaxMind. Takže tu si treba vygenerovať licenčné kľúče, keď chcete použiť geolokačné služby. Dá sa to použiť pre niektoré typy biznisov veľmi pekne. Dobre, Site Visibility, to je tá výteľnosť web stránky, či tá web stránka je živá alebo prichádza, to je v tých novších verziách. A čo je dôležité, je tu tab pokročilé, toto je veľmi dôležité vážený. To znamená, že poďme sa na to pozrieť. Toto sú nastavenia stránky. To znamená, aká je konkrétna stránka košíka. No košík, ale keď ste vlastnú, viete to upraviť. Každá stránka má vždy svoj ID, viete, to je stránka ID8. My u nás fungujeme na tom istom princípe, ako používa WooCommerce, ale mali sme riešenia a projekty, kde sme to upravovali, že chceli nejaký vlastný košík na mieru, lebo nejakého dôvodu im to nevyvovalo, mali nejaké predtým riešenie. Takže tu na košík, pokladňa, môj účet, toto máme v podstate tak isto a na našom webe, akurát s tým rozdielom, že tu máme možno ide idečka a čo je dôležité, každý e-show musí mať tzv. obchodné alebo všeobecné obchodné podmienky vop. Takže keď ich nemáte, tu na si treba prideliť k tomu obchodné podmienky. To znamená, keby ste si vytvorili stránku všeobecné obchodné podmienky, sem si ich treba dať. Takže urobme simuláciu, idem do časti stránky, tu na pridám pridať novú stránku. Poďme na to. Treba si urobiť obchodné podmienky. Opäť obchodné podmienky, prosím vás, venujte tomu dostatočnú pozornosť. Využite služby nejakej právnej kancelárie alebo agentúry. Takže tu by sme dali, že všeobecné obchodné podmienky. Tak, takže tu by sme dali takto zatiaľ. Dobre, dajme publikovať. Poďme sem publikovať. Tak, máme. Takže tu na, môžeme ísť späť, dáme zobraziť stránky. Potom pozor, vy tam máte tzv. privacy policing, toto je stránka zásad ochrany osobných údajov, to je niečo iné. Máte aj zásady vrátenia peňazí. ktorý je koncept, tie sa dajú tiež použiť, ale vy si urobte osobitnú, ideálne podstránku všeobecné obchodné podmienky explicitne. Áno, to je dôležité. Takže nezabudnite si vytvoriť všeobecné obchodné podmienky. Rovnako si treba urobiť pod stránku ochranu osobných údajov, môžete využiť túto upraviť nechám to na vás. Ešte taký protip, aj tu, na kde sa vytvárajú stránky, v Reload odporúčam využiť je možnosti zobrazenia. My najčastejšie opäť upravujeme, ktoré stĺpce tam majú byť, toto skore čitateľnosti alebo SEO skore, skoro väčšinou nemálo, kedy použiteľná aspoň pre nás, riešime to iným spôsobom, ale tu ne odporúčam isto kompaktného rozšírené zobrazenie. A keď tých stránok máte viac, tam to dajte 50 alebo nejaké číselka, aby ich bolo o mnoho viac, keď tých podstránok je dosť. A toto rozšírenie mi umožňuje na jeden klik niečo. Upraviť z rýchlu úpravu, zobraziť kôž, takže toto je o mnoho rýchlejšie z hľadiska potom použiteľnosti a úpravy tých jednotlivých stránok. Takže vyrobili sme si všeobecné obchodné podmienky, Nezabudniť ešte raz to konzultovať s právnikom, s nejakou právnou kanceláriou. Dokonca my sme to robili tak, že využili sme kedysi aj organizáciu priamo na ochranu spotrebiteľa, ktorí mali na to takú peknú službu, že vám to aj skontrolovali. Dokonca sme niekoľkokrát použili právnu kanceláriu a treba si uvedomiť, že väčšinou, keď tie obchodné podmienky vytvoríte, tak oni sa rokmi potom treba ich aktualizovať, udržovať, meniť my bežne asi raz za rok, raz za rok a pol upravíme nejaké časti. Napríklad zistíte, že by ste potrebovali etický kódex. Zistíte, že ako napríklad máte riešiť nejaký špecifický prípad alebo situáciu, takže aj obchodné podmienky by mali byť živý dokument. Ideme do pokročilé. Tu si potom pridáte, že dáte, že všeobecné a výborne vidíme, je tu ID36 a už tu máme všeobecné obchodné podmienky. Tak, v nových verziách WooCommerce je tu na vynútiť ssl to znamená za každý okolností, aj keď ten web je SSL, tak aby vždy, za každý, aj keby bola teraz nastavené zle nejaké presmerovanie, vždy bola pokladňa zabezpečená. Ide o to, že keď máme túto testovacú verziu, vidíte, nie je tu zámoček, nie je tu SSL, že chceme, aby tu bol takýto zámoček, aby tam bol SSL certifikát sl certifikát nie je problém, existujú tzv. Let's Encrypt, dokonca v rámci uh, priamo poskytovateľ webostingu, ako web sa tam dá využívať pomocou jedno zaškrtnutia a automatizačnej, automatizačnej uh, predlženia každé 3 mesiace by ste tam mali ten sl certifikát zadarmo. My sa kupujeme väčšinou, nekupoužijeme ten Let's Encrypt, ale OK, fajn, lepšie nič vždy e-shopy musia byť zabezpečené a extrémne musí byť zabezpečená pokladňa. Čiže vidíte, toto je dobré mať zaškrtnuté. Len ono sa niekedy deje to, že vy prídete na nejakú stránku, ktorá vás potom presmeruje na nejakú platobnú bránu, takže tam môže byť niekedy problém, že keď sa to tam nejak prichádza k presmerovaniu. Dobre, podstata je tá, že v nové WooCommerce v edícii verzii tu nemáte... že my to tam napríklad teraz nemáme, my metkávame SSL, ale keď to porovnáme, že ako to vyzerá u nás, všimnite si, nie tu toto políčko. Zatiaľ. Dobre, koncové body, body pokladne sú dôležité hlavne pre programátorov. Toto my máme riešené štandardne pomocou e tak ako tu to vidíte, ale keby niekto si chcel vytvoriť svoje vlastné tzv. touchpointy, koncové endpointy, tak je možné si tu na Toto je záležitosť pre programátorov. Takže tu na v podstate máme to isté, keď sa pozrieme na náš web, že ako je to u nás na konfigurované to isté. Košík je košík, objednávka, ale vidíte, tu máme obchodné podmienky, vidíte, tam väčšie ID 190. Inak je to v podstate plus minus autobus, rovnako ako tu nám máme lost password. To znamená, máme tam vlastnú procedúrku pre obnovenie zabudnutého hesla. Najnovšia verzia WooCommerce má ešte multi-currency alebo tzv. multimennosť, to znamená viaceré meny. Dokonca ani my v tej našej verzii, aj keď je to šesková, ale nie to 6.6, tak tu je si povoliť to, že budete mať aj, ja neviem, polské zlaté, českú korunu, eurá, takže je tu aj samostatné nastavenie pre multi priamo uh, mennosť. No, prešiel som všetky tieto taby a možno pre zájmavosť. týchto tabov tu môže byť ešte viacej, ako náhle urobíte integráciu nejakého pluginu, my tam napríklad máme ešte jeden ďalší a to je Superfaktúra. Takže ukážem vám to, len si musieť pozor, lebo tam sú rôzne kľúče, ktoré mohli byť zneužité. Takže všimnite si, my tu máme ešte jeden tab Superfaktúra. Čiže mali sme napríklad, že platby, dobre, prichádzajú vám peniazky, čo je super, ale treba vyriešiť aj výstavne daňových dokladov, to znamená poriešiť si veci okolo účtovníctva. Moja rada do života je využívanie superfaktúry ako riešenia. My ju používame, páne Bože, už 12 rokov. Výborný support, aj firma Webicon, je jedna z tých top firiem, ktoré robia WordPress development. Takže ak chcete hľadať nejakú firmu, ktorá by vám pomohla z web development, to znamená vývoj, určite si, určite dajte kontakt webikonu, ale teda chcel s im povedať, že kvalitní vývojári vytvorili tento plugin, super faktor je výborný, výborný fakturačný software na vytvorenie faktúr, dokonca majú aj možnosť vytvorenia faktúry zadarmo, ale vy keď potrebujete vytvárať faktúry pomocou vášho WordPress riešenia WooCommerce, tak samozrejme treba sa to zaplatiť logicky. Tento plugin je ale zadarmo, ten si môžete tam vložiť, je tam celý pekný proces, ako sa to inštaluje rovnako ako sa robí autorizácia a budete potrebovať samozrejme k tomu aj váš účet priamo v tom vašom uh, riešení superfaktúry. V superfaktúre to funguje tak, že kliknete tu na nástroje, v tej najnižšej edícii máte, že API, API aplikačné rozhranie a máte na deň tzv. tisíc requestov požiadaviek, ktoré môže ten váš zákazník v e-shope urobiť. Tu je URL, API mailu, company ID a tu ide API kľúč. Čiže tu, keď klikniel, klikol, by som klikol na zobraziť celý kľúč, tu sa zobrazí celý ten API kľúč, ktorý potom ide do tohto tabu. Čiže keď si pomocou pluginov doinštlujem plugin Superfaktúra, tak priamo do WooCommerce na strániach pribude nový tab Superfaktúra. Tu si vyberieš, či chceš slovenskú, českú alebo rakúskú verziu. Sem ide API mail, to znamená mail, z ktorého sa potom vystavuje ktorý máš potom, že z ktorého mailu chodí aj priamo ten, tá faktúrka pre zákazníkov. Sem ide API kľúč, ten som tam nedal, aby ste to nezneužili teoreticky, ľudia sú všelijakí. Sem ide ten kľúč a ideálne tam vložiť aj company ID, to znamená ID spoločnosti, to bolo na tom predchádzajúcom slajde, to zistíš odtiaľto. to. Je tam možné nastaviť aj ID pre logo, ale to všetko si viete nastaviť dodatočne priamo v Superfaktore, ako to bude vyzerať. Viete potom upraviť číselníky a všetky ďalšie parametre. My napríklad číslime faktúry takže rok, mesiac a počet. Čiže aj 2024, 08, ja neviem, 09 alebo 10. Tak. Viete vždy potom aj nastaviť to isté, aké budú o, formáty a čísla pre zálohovú faktúru. Zálohovú faktúru je tak isto, len tu je, že záľ akože zálohová. Toto sú dynamické polia, ktoré štandardne superfaktúra používa, či to viete vyskladať podľa seba. A áno, keď chcete, môžete tam dať aj nejaké house numero, že to nebude tam ako keby vyčítateľné, že aká, koľká tá je do faktúra. Ale aj pri tých našich daňových zákonoch platí, že by tam mala byť nejaká, nejaké číslovanie, ktoré má nejakú logickú postupnosť, akorát nemusí byť také, že hned obiesli. Takže je to na vás, my používame číslo faktúry aj zálohy faktúry rok, mesiac a príslušný počet. Potom môžete nastaviť, že nezačínate od jednotky alebo od stovky, to sa dá všetko upraviť a ešte raz aj aký má byť počet týchto číslic. Takže tu môže byť aj 0, 0 môže tam byť 4, 0, 3, 0. podľa ako chcete, my máme nastavené až 4, 0. Jazyk necháme predvolný podľa toho, čo si zákazník vyberie, niekedy to je v slovenčine, niekedy češtine, dokonca niekedy aj priamo anglický jazyk. Takže a ešte... Tu si viete nastaviť poznámky a daňová povinnosť, ale my to riešime priamo v predvolných poznámkach v superfaktúre, kde sa to pridá. Môžem vám to ukázať, ako to u nás vyzerá. Takže otvoril som si superfaktúru, už som rovno prihlásený. Tu na v rohu si môžete vybrať firmu, ktorú máte. Víte, máme tam tri, vidíte, že koľko zarábame. <laughs> Mne to vôbec nevadí. Som s tým, ok, to veľa ľudí sa vždy sa zamlčuje a sa tají, ale ja som vždycky transparentný, vždy ukazujem veci, aj ktoré by som nemusel. No a tu na v tejto časti nastavenia samozrejme treba mať úpravné základné veci. To znamená, áno, keď ste pláca DPH a normálne SROčka, väčšinou vždy, vždy všetko podvojné účtovníctvo, ičo, dič, ič DPH, víte, sme platiteľ DPH. Keď začínate podnikať, tak ste väčšinou neplatiteľ DPH. No a keď presiedete už tú sumu, väčšinou je to okolo 50 tisíc, ono je to nejakých 48-49 tisíc a nejaké drobné, tak potom sa stávate platiteľom DPA. To si musíte sledovať, ideálne v superfaktúre v prehľadoch. Prípadne ste neplatiteľ, začnete využívať služby ako je Facebook, reklamy, Facebook Ads, PPC reklamy alebo Google Ads, tak sa môžete, mali by ste sa, keď chcete dať do nákladov, náklady na reklamu, áno, podľa paragrafu 7 by ste sa mali stať čiastočným platiteľom DPA a vtedy by ste zašli, dali túto položku 7. Čiže toto treba vyplniť, aby to bolo všetko korektné, uložiť. Tak. A keď to máte, tak tu na v časti potom nástroje je API. Tak. A tu na získate potom Company ID a API kľúč, ktorý potom vyplníte do toho vášho WordPress a pola pre API kľúč. Zároveň si tu aj viete pozrieť, aká je štatistika tých requestov, že či je tisíc málo alebo veľa, ale vidíte, že náš môj shopu to takisto väčšinou v podstate stačí, víte, počet requestov, to znamená, aké chodia typy požiadavé get a post na čítanie, ohľadom faktúr, keď sa vytvárajú, generujú faktúry na základe objednávok, ktoré tam máme. Čiže u nás, keď zákazník robí objednávku kurzu, tak sa samozrejme k tomu vystaví pomocou API prepojenia v super faktúre priamo faktúrka. Tak, ešte vám chcem ukázať, že keď si idete kúpovať potom Tuna, si dáte ceník, tak potrebujete tento prémiový, lebo v tom prémiovom, a keď to ešte nezmenili, hľadáte vždy tu na to API. Možno už je to aj v tomto štandardnom. Dôležité je to, že Tuna si vždy podľa týchto príslušných stĺpcov, toto áno, presne, API prepojenie s e-shopom, bezplatné, takže toto je ono a to je dostupné v tomto premium. Čiže treba si prichystať 16,99 mesačne, prípadne ak to kúpite teda ročne, vidíte. Takže toto je spôsob, ako automatizovane vystavovať faktúry. Vážení, ak budete mať malý e-shopík a skutočne tých faktúr vytvárať, ja neviem, pár, tak je tu možné tu na si vystaviť faktúre zadarmo pre zregistrácie. To oni to majú už aj riešenie, že dáte sem názov firmy, ja neviem, IT akadémia, dajme... aby ste videli, ako funguje to doplňanie. Hovorím IT akadémia, dajme IT akadémia. A fakturuje Vita Akadémy Takže, keby ste chceli veľmi rýchlo vystaviť zadarmo faktúrku, tak môžete to urobiť aj odtiaľto, či ste alebo nie ste platiteľ. To automaticky nastavilo. Kliknete na logo a tak ďalej. Ale teda, pokiaľ to myslíte seriózne s biznisom a chcete mať opäť trvaložiteľný e-shop kedy automaticky na základe objednávky vo WordPresse sa vystavuje faktúra, tak tento prémiový 16,99. Áno, tak. A pozor, áno, tie ceny sú bez DPH. Taký ešte pro tip, čo používame, tak keď si vyplníte profil a potom aj tie jednotlivé časti pre API, tu na v časti aplikácia, my pri názve položiek, keď hlavne predávate aj nejaký konkrétny typ produktu, vy keď kurz, kurs, ja viem, nejaký e-book, tak si môžete predvoliť položku názov na faktúre, že kurs. Tu nás si môžete zobraziť potom platby, že pay by square, aby tam bol square kód, aj tu na invoice by square na faktúru, aby tam bolo, je to veľmi vhodné. Môžete kúne preberať aj variedný symbol za faktúry. Takisto. Chcete automatické online platby na faktúrach? Áno, Takže toto je fajn. A hlavne tu na, keď máte že poznámky, tak my v poznámke na faktúre sme pláci DPH. Faktúra je zároveň dodacím listom. A ešte moja obľúbená hláška, táto faktúra v formáte PDV je v zmysle zákona číslo 431 2002, konkrétne paragraf 32, máme plnohodnotným daňovým dokladom. Hej, aby ja že ale my chceme tam mať pečiatku a tak ďalej a tak ďalej. No, potom tú pečiatku sa tam môžete aj tak, Takže, alebo aj podpis, keď moc chcete. Takže keď si otvoríte základné nastavenia, tak vždy je možné si tu na potom pridať. Keď je na profil, tak tu je logo a podpis, ak to tam moc chcete, ale treba to im ľuďom, lebo niekedy chcú, že chceme ešte dodací list, vy môžete povedať, že tá faktúra aj dodacím listom. No a v tom WordPresse sú tam ešte zvýšené nastavenia pre super faktúru. My teda ako variabilný symbol využijeme teda číslo faktúry. Už chceme tam mať popridávané polia ako IČO, IŽDP a DIČ, takže to tam máme. Chceme zobrazovať QR kód na platbu. My nepíšeme konkrétnu osobu, ktorá to vystavila, ale píšeme mail, telefón aspoň a použijeme ako dátum dorúčenia, aby tam bol dátum dorúčenia. A všetky tie atribúty, ktoré máme nastavené v superfaktúre, chceme aj v tejto časti attributes. No, takže vážení, prešli sme si všetky tie položky, ktoré sme mali v rámci WooCommerce, to znamená, prečo sme základné údaje, konfiguráciu produktov, ukazoval som, ako je to s nastavením platieb, ako sú platobné brány, videli ste, ako je to u nás, ako môžete postupovať. Ukazoval som teda pluginy aj na fakturáciu, teraz na konci konkrétne superfaktúru, pomerne do detailu. Áno, sú aj iné riešenia na fakturáciu. Máme tu maniestri, pohodu, kroz a tak ďalej. Áno, možnosti je viac. My osobne povedeme super faktúru už 12 rokov. Aj tá zákaznícká skúsenosť s nimi je veľmi dobrá. Dá sa s nimi dobre komunikovať, takže odporúčam ich aj ľudsky osobne. Aj profesionálne videli ste za ukážky z našej kuchyne. Takže verím, že v tejto opäť ďalšej robustnej časti ste si určite prišli na svoje a zase ste sa posunuli ďalej O krúčik, verím, že väčší, aby ste vytvorili svoj vlastný e-shop na mieru a začali zarábať a mali svoj digitálny biznis.